Ahojte fanúšikovia dolnokubínskych medveďov, máme tu 6. epizódu nášho podcastu a moje pozvanie do nášho provizorného štúdia na našom štadióne prijala naša hráčka Biba Masláková. Bibka, ahoj. Ahoj. Dnes sa budeme baviť o tebe všeobecne, ako ty si možno prišla k hokeji, spýtame sa ťa na názor na nejaké naše klubové projekty, ako to vnímaš, keďže s hokejom dosť cestuješ aj vďaka reprezentácii, ale taká moja prvá otázka je, ako si sa ty dostala k hokeju, je to možno niečo netradičné pre dievčatá v tej dobe, dnes už aj tie projekty zväzu ako Hokejová galaxia, tie dievčatá na ten hokej lákajú, ako si ty prišla a koľko si mala možno vtedy rokov, keď si prvýkrát prišla na zimný štadión? Tak, mala som 7 a bývali akcie, kde chodili deti, aby sa troška dostali k tomu hokeju a tam som vyhrala výstroj. No a s rodičmi sme sa dohodli, že to vyskúšam a už ma to chytilo a ostala som pri tom. Takže prakticky taký klasický nábor, to môžeme povedať, ako robíme dnes, že tak vzniklo to tvoje spojenie. Ako si možno na začiatku vnímala ako dievča to postavenie možno v tom chlapčenskom kolektíve, ako si sa cítila na tom ľade a možno po nejakom prvom góle? Tak na začiatku to bolo také normálne, lebo tých dievčat tam bolo veľa a postupom času tie dievčatá odchádzali, až som ostala sama. Ale nebrala som to nejak, že tam nepatrím, alebo tak aj tí chalani boli celkom v pohode ku mne. No a tie prvé góly, radosť riadna. Dnes povedzme tak, že hrávaš u nás v Doraste a takisto hrávaš aj vo Zvolenie. Povenujme sa tým obom tímom dosť osobitne. Ako sa zatiaľ vyvíja sezóna v Doraste, ako vnímaš ty možno tú formu aktuálnu a celkovo aj ten tréningový proces s trénerom Juríkom a podobne. Vidím úsmev, takže je určite nejaké také vtipné spojenie možno aj medzi vami. Ako ty vnímaš teda dolnokubínsky Dorast aktuálne? No zatiaľ celkom dobre. Tie tréningy sú ťažké akože v rámci toho, že som dievča, ale snažím sa dostať do toho tempa, už pomaly sa dostávam, ale furt vidno, že som baba. Ale dúfam, že postupom času sa do toho dostanem ako chalani, aj keď nebudem rovnaká, ale aspoň trochu sa vyrovnať. Okrem Dolného Kubína nastupuješ aktuálne aj za Zvolen. V akých kategóriách, ako sa vám tam darí? No tak hráme Extraligu žien a zatiaľ sa držíme na 3. mieste. Keď tam máme aj nejaké prehry kontumačne, či aj normálne, ale zatiaľ tým máme postavený dobre. Vieme si tam nahrať, aj spolupracujeme spolu, takže zatiaľ sa ťaháme na tie vyššie priečky a dúfam, že to tak aj ostane do konca sezóny. Ty okrem toho, že hráš hokej, chodíš aj do školy, ako sa dá skĺbiť táto činnosť? Vychádzajú ti škole nejako v ústrety? No my sme riešili vlastne individuálny, kvôli tomu, že chodím aj do repre na dosť veľa týždňov. Takže som si vybavila individuálny, takže tam chodím, keď sa mi dá a keď sa nedá, tak všetko riešim cez telefón alebo online všetko. Poďme k tomu samotnému možno tréningovému procesu. Ako vyzerá tvoja letná príprava, kde ju možno absolvuješ, či len tu v Kubíne, alebo chodíš teda aj do toho Zvolena? Ako trénuješ počas toho leta? Tak tú letnú prípravu som vlastne mala tu s pánom trénerom Jurikom, kde nám dal zabrať riadne. A zo začiatku som myslela, že to ani nedám, že poviem do toho Zvolena radšej. Ale postupom času som sa nejak do toho dostala, aj keď to bolo ťažké. Ale videla som, ako sa posúvam, aj teraz vlastne, ako som na tom, ako som bola na tom. Takže tá letná isto tu na. Poďme na tú reprezentáciu. To je taká hlavná téma, aj možno tá filozofia toho nášho klubu v Kubíne je vychovávať tých hráčov pre ten veľký hokej a postupne ich posúvať. Ty si sa kedy prvýkrát dostala do reprezentácie a kedy si prvýkrát na seba dala ten reprezentačný dres? No, mala som 13 a to boli také, že sme boli na U16, čiže to bolo pre mňa dosť stresujúce, keďže som tam bola prvýkrát, bola som medzi najmladšími a bolo to vlastne vo Vránove, čiže aj ďaleko od rodiny. Ale dostanem sa do toho vlastne postupom času, že aj tie odchody aj teraz sú ťažké, keď odchádzam tak kde, stres aj všetko, ale už iba tá podsta, že môžeš obliecť ten reprezentačný dres a že všetci sa kúkajú na teba. Tak možno aj Nela Lopušanová spopularizovala ten náš hokej a videli sme aj nejaké góly, ktoré obleteli sociálne siete, dostala sa do Ameriky. Ty si mala aj tú čest si s ňou zahrať v reprezentácii, ak sa nemýlim. Áno, bývala som v repre s ňou, aj teraz naposledy som s ňou bola v jednom tíme. Ale je super, kde sa ona dostala a myslím, že je to aj také pre nás, že kde sa aj my môžeme dostať, keď na sebe budeme makať, že ona je taká naša
že nám ukazuje cestu. Nela je možno tým vzorom na Slovensku, ty si možno tým vzorom v Dolnom Kubíne. Vieme, že v mládeži, či už je to Nina Čelárová, Kárin Tichá a podobne, že tých dievčat je viacej. Tvoríte možno takú špecifickú partiu tu na tom zimáku? Tak je nás tu málo, takže bavíme sa spolu, pomáhame si, ale hlavne aj tým mladším vlastne ukazovať, že ako sa správať aj na tých tréningoch, že dodržiavať všetko, čo tréner povie a ukázať im vlastne, že aj oni sa môžu dať dostať, ale musia makať. Ty si sa dostala do sveta, poďme možno tak postupne, v ktorej kategórii si bola na akom turnaji? Vieme, že nedávno ste vyhrali vo Švajčiarsku, ak sa nemýlim, veľký turnaj. V Maďarsku sme boli, tam sme boli prvé. No s 18 som bola na majstrovstvách, tam sme skončili 6. Kde? Vo Švajčiarsku. A na U16 sme boli v Rakúsku na mládežníckej olympiáde a tam sme boli druhé. Ako vnímaš možno ty toto, už keď si bola malá, tak bol toto tvoj cieľ, že prakticky sa zbalíš niekde na 10 dní, ideš na nejaký veľký turnaj, ste ako reprezentácia, chodíš v reprezentačnom oblečení, na začiatku počuješ tú hymnu, bol už možno na začiatku toto tvoj cieľ? Keď som bola menšia, tak som to ani nejak nepočúvala, že repre alebo niečo také, ale bola tu Nina Cengelová, ktorá chodila do repre. Tak potom sme ju aj pozerávali a aj som bola už taká, že by som možno aj chcela dakedy, ale nečakala som, že ma vôbec takedy vyberú. Ale keď sme sa to dozvedeli, že idem, tak už som bola rada, že idem vlastne tou cestou, ako išla aj Nina Cengelová. Ako vnímaš možno tie rozdiely nejakej príprave na ten zápas, nejaké zázemie, čo všetko, ako je o vás postarané prakticky v reprezentácii, že keď prídeš, aká má hráčka prakticky komfort v slovenskej reprezentácii? No tak tej v reprezentácii musíme dodržiavať fakt všetko, že tam máme načasované všetko, aby nám to vyšlo. Ale máme tam veľa meetingov, kde sa naučíme, či prezentácia, alebo sa aj tréneri nám venujú dosť. Aj tie tréningy už trénujeme, či oslabovky, presilovky. Takže tie tréningy sú o dosť vyššie asi ako tu, ne? Ale starajú sa tam o nás super, aj večer, keď potrebujeme dať čo, tak sú furt vlastne, že im môžeme zavolať, alebo takto. A keď sme pri tom reprezentačnom drese, aký je možno tvoj cieľ s tou reprezentáciou? Vyhrali ste ten veľký turnaj v Maďarsku, boli ste vo Švajčiarsku, ako si hovorila, Rakúsko. Je to možno ďalej cestovať a spoznávať ten hokejový svet, alebo máš niečo také špecifické, že tu by som sa chcela dostať? Tak máme teraz majstrovstvá najbližšie, takže tam by som sa chcela dostať veľmi. No a potom olympiáda zimná. A majstrovstvá budú kde? Vo Fínsku by mali byť. Takže ďalšia taká známa hokejová krajina, taká možno jedna z tých kolísok hokeja. Aké sú cieľe možno v tom Dolnom Kubíne, v tej dorasteneckej sezóne? Tie nedeľné zápasy vám začínajú vychádzať, či to bolo v Brezne, ako vnímaš napríklad tieto rozdiely, že napríklad v sobotu ste v tom Brezne prehrali, boli sme tam, prakticky ste pozerali aj zápas Ačka, v nedeľu ste vyhrali, aj teraz posledný víkend výhra v nedeľu proti Prievidzi, v tej tabulke ste, poviem, že na tom dobrom postavení. Ako možno vnímaš tieto cieľe v Dolnom Kubíne? No tak samozrejme, snažíme sa dostať čo najvyššie kvôli baráži. Čiže to je asi taký, že hlavný cieľ. No a tie soboty nám ako si vypadávajú. Tam sme prehrali skoro každú sobotu. Ale v nedeľu nám chodia či mladší žiaci, alebo aj ja v sobotu nie som, takže nás je viac tú nedeľu. Takže myslím, že aj týmto je, že sa tam nazbierame viacerí a aj tie síly máme. Ale dúfam, akože budeme vyhrávať teraz. A uvidíme. Aký je cieľ možno v tom zvolenie? Je to extraligový titul? Tak minulý rok sme sa dostali do play-off, hrali sme tam o 3., 4., bohužiaľ nám to nevyšlo. Takže teraz zatiaľ sa držíme na celkom dobrom mieste a dúfame, že aj tento rok pojeme za play-off a za medailou. Ako možno ty vnímaš celkovo ten slovenský hokej, hlavne ten ženský? To som zvedavý, keďže aj ja pracujem nejako na zväze a vnímam tie projekty ako je Hokejová galaxia. Majú to možno tie deti jednoduchšie teraz sa dostať k tomu hokeju, že dostanú aj tú výstroj a ako vnímaš tú Hokejovú galaxiu? Tak, akože tá galaxia je podľa mňa dosť dobrá, keďže aj my sme to mali vlastne. A odtiaľ sa už dostávame vyššie, či spoznáme veľa ľudí, keďže tam býva viac dievčat, ako čo teraz chodím. Ale bývajú aj deti na hokej pre dievčatá vlastne. A aj tam tie báby vlastne, keď sú same, tak uvidia nové kamarátky, dostanú a tá cesta ich vlastne im ukáže, že aj tá repre je vlastne dobrá, aj ten hokejový klub vlastne.
Chodíš aj na zápasy Ačka v sobotu, je ťa občas vidieť na tej tribúne, sleduješ niekedy aj tréningový proces. Ako vnímaš možno celkovo ten hokej v Dolnom Kubíne? No tak na Ačka chodím, teraz síce menej, keďže mám svoje zápasy za ženy a za chalanov, čiže to moc nestíham, ale snažím sa chodiť aj na tie tréningy, aby som sa ja naučila a videla vlastne aj tí tréneri vlastne, čo tam trénujú, že ako oni majú tie tréningy. Ale myslím si, že aj tí chlapci vlastne môžu, teraz idú dosť dobre vlastne, takže tie vyššie priečky podľa mňa sú pre Kubín tento rok. Takže veríme, že možno v Kubín bude hrať to play-off. Minulý rok to nevyšlo, že tento rok vy v doraste sa dostanete opäť do tej baráže o Extralígu. Verím, že Ačko teda sa dostane do tej hornej nadstavby, kde by možno prišla tá Senica. Ako ty vnímaš ten hokejový sviatok? Riešili sme to už s Marekom Hubom, s Mírom Drábom aj s Maťom Hančiakom. Ty, keď ideš priznať ten hokej, tú sobotu, bereš to ako taký hokejový sviatok? Keď máš čas priznať to Ačko, že naozaj sa snažíme, čo hovoríš, na tú prestávkovú súťaž, tombol a všetky tieto veci. Občas nám s tým aj pomáhaš. Koniec koncov, že ako vnímaš to okolie okolo hokeja, nie len ten samotný zápas? Tak samozrejme, tí ľudia tu chodia, ale týmito súťažami podľa mňa začali ešte viac, keďže môžu dať čo vyhrať, plus sú tam súťaže aj pre deti, čiže tí ľudia chodia na ten štadión viac a viac. Takže podľa mňa aj tie deti potom sa dostanú k tomu hokeju skôr, ako keď iba vidia deti na hokej a takéto. Že aj to Ačko sa vlastne snažíme ukázať, že ten hokej je fakt dobrý v tom Kubíne a že tu má každý šancu vlastne. Na záver, každý dostáva také špecifické vtipné otázky, možno tie tipy, ale teba sa opýtam, vieme, že ty moc tú našu veľkú hokejovú ačkarskú scénu nesleduješ, ako si mi povedala pred nahrávaním, že tú Extraligu nejako nesleduješ. Kto vyhrá vašu ženskú hokejovú Extraligu? Samozrejme, Zvolenci ide za zlatom. Dúfam, že to budeme my. Kedy sa slovenská ženská reprezentácia stane majstrami sveta? Akože áčkárska. Fúha, no. Hádam, najbližšie majstrovstvá by mohli byť. Muži to dokázali v roku 2002, prakticky čakáme 22 rokov, čo ďalší úspech. Maťo Hanček povedal, že to bude v roku 2029. Kedy možno tá áčkárska reprezentácia ako ty, keď sleduješ tých chalanov ako Slavkovský, kedy dosiahne aj ten mužský hokej takýto veľký úspech, či už výhru na majstrovstvách sveta, alebo nejaká možno olympijská medaila? Tak možno tú olympijskú medailu by si zaslúžili aj tí chalani a myslím, že každý dúfa, že to bude. A kde sa Bianka Masláková vidí v hokeji napríklad o 2 roky? Tak samozrejme dúfam, že v takom zahraničí, či už Kanada alebo takéto týmy. A dúfam, že sa mi to podarí a pôjdem dade. Tak ja ďakujem, že si prijala naše pozvanie a že si fanúšikom nejako spopularizovala aj ten ženský hokej v Dolnom Kubíne. Ďakujem aj ja.